Všetkým ahojte, ja som Anželina. Lajkujte a dobrate náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Išla myška do sveta. Napísala ju Julia Kuznecová, ilustrovala Alena Jastremská, vydavateľstvo Dajama. Je to kniha dvomi jazykmi, slovenčinou a ukrajinštinou. Ale dnes vám poviem po slovensky, ak ste už pochopili. Je to kniha, ona sa mi veľmi páčila, je o kravičke. Bola raz krava, ktorá ani nebola nič. Ona bola normálne kráva, bola veľká, mukala, ale počúvajte ten príbeh. Raz sa narodila dievčatko a u nej na lúke bola taká veľmi pekná kráva. Bola veľká, múkala, ale prečo sa volala myška? Lebo bola sivá. Dievčatko ju tak volalo, lebo bola sivá a vtedy je myška. Lebo myš je sivá a myška. No. Myška strašne rada snívala, dačo vymýšľala a tak sa rozprávala svojim kamarátkam kravám, že kde za lúkou sú hory, doly, lúky, moria, mesta a tak. Ale kravy hovorili, že to je zlý nápad. Na lúke je najlepšie a je tu krásne. Ale aj tak sa jej veľmi chcelo kde vybrať. A raz to malé dievčatko, keď mala myška narodeniny, jej urobila taký maličký dáček. Ona vedela, že myška veľmi chcela sa kde vybrať. Kde na more, do mesta, do hôr. A tak aj urobila toto. Už viete, čo sa stalo. Ale vták Dog, ktorý sa vôbec volal Dominik, ale Dog, ako skrátený doktor, proste ho volajú Dog, lebo volá sa Dominik, ale volajú ho Dog, lebo viac im to napomína doktor, lebo veľakrát pomáhal ľuďom, napríklad, že kedy si ho volali Dominik, ale potom sa mu zviedelo, že meno Dog znielo solidnejšie, ako by bol skutočný doktor. A prečo aj by nie? Pred mesiacom napríklad s obačíkom vytiahol zajačikovi z labky triesku. Vary nie je doktor. Pomáhal rôznym, napríklad zajčikovi, vytiahol z nohy triesku a pomáhal rôznym zvieratkám. A tak. A preto ho volajú teraz na Dog, ale volal sa Dominik. No a proste povedal kravičke a zvieratám, že pôjde s ňou, aby sa jej nič nestalo. A keby sa jej dačo stalo, tak aspoň boli dvaja, aby jej pomohol. Oni sa vybrali, leteli a videli najlepšie, najkrásnejšie mesto. Hej, mesto. Kravička ešte nikdy nevidela mesto. Pre ňu to bolo veľmi pekné miesto, ale keď sa pozrela a povedala: aha, Dog, veď to je mesto. Aké velikánske domy, ohúrené trkotala myška. A bývajú v nich ľudia? A čo kravy? Kde sa pasú kravy? Tam nie sú žiadne kravy. V meste je sotva dosť miesta pre
miesta pre ľudí. Ešte aj psi nosia v taškách. Videl som to na vlastné oči. Tak kravička povedala, že sa tam určite nechce stopnúť a leteli ďalej. Lebo Doky povedal, že kde za mestou je veľmi pekná lúka. Tam sa aj stopli. Urobili tam piknik, jedli a počuli nejaké zvuky. Takže jaj, jaj, a čo to boli za zvuky, sa dozviete v tejto veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Išla myška do sveta. Takže čítajte, sa mi veľmi páčila. Keď ste napríklad Ukrajinci, tak viete tú knihu prečítať po ukrajinsky, keď ste Slovenci po slovensky. Jakým chcete jazykom. Ale lajkujte a odoberajte náš kanál, kliknite na zvonček. No a všetkým ahojte!